Pozdravujem vás, priatelia. Harion. Pozdravujem vás z tohto krásneho prostredia Slovhymu, slovanského himalajského centra, tu nad Novobaňou, priestoru. Dnes, ako som slúbil, by som sa rád povenoval téme ohľadom toho, ako predchádzať depresii, ako sa s ňou vysporiadať a už tak trošku obširnejšie rozobrať tento fenomén, toto čosi. Nemusíme to nazývať ani tak depresívne, akože depresia. V podstate nazvem to jednoducho smútok. Možno máme určite rôzne úrovne smútku, keď je človek trošku smutný, alebo trošku viac smutný, alebo je naozaj smutný, alebo veľmi, alebo už úplne. A niekde, kde si v tom spektre sa asi nachádza aj z medicínskeho alebo psychologického hľadiska úroveň, kedy sa dá hovoriť o depresii. Nemám medicínske vzdelanie, nemám psychologické vzdelanie. Niekto by si povedal, že odkiaľ beriem odvahu sa do takejto témy púšťať, alebo čo s ňou robiť, ako skúsim pozdieľať nejaké vlastné akoby skúsenosti, aj keď nie z depresiou, ale skôr z toho, že ako žijem, čo robím a nejaké poznanie, či už načítané, odžité, alebo počuté, alebo, ale hlavne teda vyskúšané. Takže ako to funguje, ako sa to dá, ako človek môže žiť taký zmysluplný, relatívne šťastný, naplňujúci život. Takže úplne v prvom rade, prosím, nič z toho, čo hovorím, neberte dogmaticky, že iba takto to je, alebo len toto je pravda. Môžete mať iné zážitky, iné skúsenosti, iné poznanie. A prosím, držte sa ho. Nachádzajte vlastné vnútorné vedenie, ktoré vám hovorí, čo treba robiť, ako treba robiť, kedy to treba robiť a podobne. A rozvíjajte svoje bytie spôsobom, ktoré toto podporuje. Čiže nie stále sa pýtať druhých, čo teraz a ako teraz a prečo toto a čo zase s týmto a podobne, ale čo si také vnútorné. Takže úplne na začiatku by som povedal, že za mňa smútok, alebo taká intenzívnejšia forma smútku, dlhodobého smútku, nejaká depresia, nejaký vnútorný nekomfort, mentálny, psychický proste, ako takto, za mňa všeobecne predznačuje, že strácame spojenie s duchom. Duchom svojim vlastným, duchom priestoru, duchom Matky Zeme. Mohli by sme hovoriť z určitého pohľadu o Bohu. Súhlasím, môžeme povedať, strácame spojenie s Bohom. Je potrebné si uvedomiť, že my sme určité duchovné, spirituálne bytosti, ktoré kdesi z nejakých sfér božských, alebo takých nejakých, môžeme nazvať, vyšších sfér, alebo vibračne nejako inak pulzujúcich, sme sem prišli ako čosi. Zhmotnili sme sa tu do tohto prostredia, do tohto tela a vlastne našu bytosť tvorí telo, tvorí ju mysel a tvorí ju duša, tvorí ju duch. A my v našich životoch sme sa veľmi od tohoto odpojili, veľmi sme sa tomu vzdialili. Vlastne od malička, výchova rodičov, to v dobrom, aj keď sa niekomu niečo snívalo, napríklad o nejakom tigrovi, ktorý naháňal človeka proste takto akože vo sne, ako dieťatko proste mne naháňal žralok. Raz a proste úplne som vbehol až rodičom do postele a tak a proste ten pohľad rodičovský, toto mám teraz jednej knihy, také šamanskej, ktorú čítam veľmi krásnej, tak je, že vlastne ten žralok predstavoval nejakú formu, alebo ten tiger, nejakú formu našeho strachu a rodičia nám vo všetkej dobrej viere proste povedal, a to bol nejaký zlý sen a proste pozrime tu, žiaden tiger nie je, pozrime sa pod postel, proste pozrime sa do skrine. A tak, a vlastne bolo potrebné sa postaviť voči tomu strachu, voči tomu tigrovi, žralokovi, spriateliť sa s ním, to je nejaký náš aspekt, nejaká naša súčasť toho bytia. A vlastne my tým, že sme ju prostredníctvom výchovy rodičov popreli proste, pozri, to nie je, to neexistuje, to bol len zlý sen a podobne, tak sme sa oddelili od určitej jednoty, ktorá je našou súčasťou. Aj ten strach, aj ten smútok je našim prejavom. Ide o to, ako s tým vieme popracovať, čo s tým urobíme
a tak ďalej, ale chcem teda povedať, že už tam začali určite zárodky oddelovania sa od niečoho, od nejakého aspektu nášho bytia. A oni potom pokračovali v škole, potom pokračovali v práci, proste potom v rodine a podobne. A až to došlo do takéhoto stavu, že my dnes už si vôbec neuvedomujeme, že sme aj dušou. Aj tá duša potrebuje určitú výživu. Aj tá duša potrebuje určitú pozornosť. Určitý priestor na vnútorný rozvoj. A oni tie úrovne vlastne, telo, mysel, duša, potrebujeme dostávať do určitej harmónie. My vlastne naše teličko, veľakrát som to spomínal a mnohí možno sledujete ma tak teraz takto prvýkrát, tak to skúsim dať do takého komplexu toho celého. Že vlastne o teličko sa staráme relatívne dosť, že krémikujeme ho, krmíme ho, češeme si vlasy, spíme s ním, nejako sa aj fyzicky hýbeme, čo si tvoríme, pracujeme proste a tak, že to telo má primeranie, mohlo by mať väčšiu, povenujeme sa v tomto videu aj tomu, že ako a čo, nejakú väčšiu starostlivosť, ale dobre, to je tak na takéto, že zem je nula, toto je niekde v metrovej výške od zeme, že proste dobre, a naša myseľ je často rozvinutá tak, že je kdesi na 3., na 5., u niekoho aj na 25. poschodí, kde si tam vysoko proste na 30. a neviem ktorom, a myseľ rieši obrovské množstvo vecí, to veci to spočítali, 600 tisíce myšlienok, u niekoho sú to mnoho tisíce myšlienok denne, ktoré nám preblesnú hlavou proste, čo, ako, prečo, na čo, ako to má sused, ako to majú politici, ako to majú v susednej krajine, proste tam rodičia, deti, spoločnosť, peniaze, práca, kariéra, proste akože záľuby, zdravie vlastné, proste tých tém je obrovsky veľa a tá myseľ to tam šrotuje a šrotuje a šrotuje. A bol do toho čítame niečo, počujeme v správach, niečo vidíme, nejaká telka, nejaká kniha. A tá myseľ je proste kdesi na tom 30. poschodí odtiaľto. A teraz si predstavte, že my v takejto neharmónii fungujeme. Že duša, o nej väčšina ľudí z nás ani len netuší. Možno ešte nič v živote nespravili pre svoju dušu. Je to skôr tragické ako komické, že sa smejem, ale poviem aj prečo sa niekedy často takto smejem. Takisto tiež nejakým štúdiom kníh na to prichádzam postupne. Takže duša je u ľudí často, že centimeter nad zemou. Teličko máme rozvinuté, že meter nad zemou v nejakom grafe, takom porovnaní. A mysel máme kdesi tam na nejakom poschodí toho mrakodrapu. A v takejto neharmónii našej vlastnej, nášho bytia, my chceme dosiahnuť nejaký pokoj, nejakú harmóniu, nejaké zdravie, nejaké šťastie. A toto nejde. My potrebujeme začať pracovať s myslou, aby sa mysel utíšila a zostúpila z tej extra rozvinutej úrovne na úroveň kdesi 3., 2., možno 1. poschodia. Potrebujeme trošku zdravo začať pracovať s telom, aby tie energie, alebo proste tiež si potrebujeme uvedomiť, že sme určitá energetická bytosť, ktorá vibruje proste mentálnou silou, proste svojimi čakrami, proste akože do nás vstupujú určité energie, vystupujú určité energie, proste akože pracujú na rôznych úrovniach. Dalo by sa povedať, že sme otvorený energetický systém. Dýchame, nejaké teplo vychádza von, nejaká energia. Nadýchujeme sa proste, to sa tu spája s celým telom a znovu to vychádza von proste a podobne takto, že to dýchanie to si len uvedomujeme, ale on ten energetizmus sa prepája s celým priestorom, s okolím proste, že keď sme v krásnom prostredí, tak to telo, takom príjemnom, harmonickom, tak sa vyživuje, energetizuje. Teraz nemám rovno nejaké veľmi príjemné prírodné oblečenie na sebe, proste, ale tak trochu aj prší, aj zima, aj som takto tu vonku, tak som si obliekol také svámiovské oblečenie, aby teda... srandujem, aj to je často potrebné, takže ono je veľmi potrebné, aby sme nachádzali určitú harmonickú úroveň komplexu nášho bytia, čiže popracovali s teličkom, aby každé stuhnutie svalstva niekde v šíji, niekde medzi lopatkami, stuhnuté kríže, bolestivé proste a podobne, už sú prejavom nejaké neharmonie. Takže o teličku poviem len toľko, že potrebujeme ho nejakým spôsobom zaťažovať, potrebujeme ho udržiavať v nejakej kondícii, v nejakej primeranej sile a primeranej ohybnosti. Aby náš život bol taký proste, že proste máme takú silu život, že proste akože sme dostatočne ohybní, vláčni, živí, proste akože smere spredu, dozadu, proste ako takto úplne smere do takých nejakých otočných proste ako priestorov ako za sebou, keď sa človek tak rozcvičí proste akože, aby sme mali ohybnú chrbticu, aby sme sa vedeli zohnúť úplne, že dlaňami sa dotknúť zeme proste bez nejakého
rozcvičenia bez nejakých takých veľkých vecí, úplne bez bolestí, vlastne ako takto úplne. Ako náhle je človek stuhnutý, tak vlastne tie vnútorné energie nemajú v tele ako kvalitne prúdiť a všade, kde sa zasekávajú, kde sa zadrhávajú, kde vlastne tam sa potom víria, tlačia, spôsobujú určitý tlak. A ten tlak sa potom prejavuje často zdravotne, v prvom rade mentálne, vlastne, že tam tá energia neprúdi v tom tele tak, ako má a vlastne vytvára to čosi nejakú neharmonickú rezonanciu, nejakú nerezonanciu a to potom spôsobuje rôzne stavy. Často sa prejavujúce ako migrény, ako smútky, ako depresie, ako čokoľvek takéto iné. Takže jedna z takých hlavných zásad, venujte sa aspoň pol hodinu denne svojmu teličku. Myslím, nadmieru toho, ako sa venujeme. Trošku si poskákať, pocvičiť, potancovať, rozhýbať sa proste akože a tak ďalej úplne, že aby tá energia v tele mala ako prúdiť proste, akože aby to telo bolo živé, zdravé. Každá stojatá voda proste začne tuchnúť, kaziť sa, smrdieť, páchnuť proste takto úplne a to isté sa deje s energetizmom našeho tela, pokiaľ to telo nie je dostatočne živé. Čo sa týka dýchu, väčšina z nás dýcha veľmi plitko. Ten energetizmus, vlastne akože to, čo sa má z tela dostať von, celý vydýchaný vzduch v plúcach má ísť von. Máme sa nadýchnúť čerstvého, krásneho vzduchu, nádherné, čistej energie, silnej, proste takto akože. Je potrebné vetrať v miestnostiach, kde bývame a podobne a takto tuto. Takže predvediem aj takú dýchaciu techniku, veľmi intenzívnu, veľmi krásnu. Ale teda tí z vás, ktorí ste možno trochu netrpezliví a čakáte na to celé pomenovanie, potrebujeme dostať do súladu našu myseľ, utišovať ju stavmi, ktoré sú pre ňu relaxačné, príjemné, napríklad, ja neviem, s tibetskou miskou, s mantrami, s relaxačnou hudbou, s príjemnou vôňou, pobytom v prírode, proste takto ako úplne, že čiže nie stále sypať do nej, stále nové správy, intenzívne veci, stále nejaké riešenie ťažkých vecí a ďalších a ďalších a ďalších, ktoré tam otvárajú nové témy a potom preto trpíme a podobne. Čiže jedna z tém je prestať sa zasypávať bordelom. Druhá z tém je, trošku tak teraz skáčem kade tady, zase to nemám pripravené, ale nevadí. Veľmi dôležitá vec je, mám to z jedného školenia, takého silno biznisového, ktoré bolo obrovský raz drahé, tam zaznela otázka, čo človeku spôsobuje stres. Odpoveď na túto otázku, samozrejme môžeme, je desiatky, stovky, možno tisícky faktorov, ktoré človeku spôsobujú stres. Nazýva sa to z odborného hľadiska neuzatvorený cyklus. Cyklus sa otvorí napríklad otázkou, manžel ide ráno do práce, žena sa ho pýta, miláčik, mohli by sme cez víkend vymalovať? Otvorená nová téma, otvorený stres, zase nakúpiť farbu, zase proste volať, čo tam budeme malovať a tak podobne, proste vieš čo, neviem, večer sa o tom porozprávame. Na celý deň otvorená téma, vlastne keby večer proste akože, alebo však ja som to nemyslel tento víkend, ja to myslím tak nejako proste o týždeň, o mesiac, o pol roka, proste otvorená téma, ktorá vytvára človeku nejaký stres, budeme musieť malovať. Samozrejme, dá sa tento stres vyriešiť uzatvorením toho cyklu, že vymalujeme a je vybavené, ale tých tém, ktoré takto nás napádajú, je obrovské množstvo. To by sme museli potom malovať aj u rodičov, aj u svokrovcov, aj u susedov, obrazne to myslím. Niečo tam pomôcť, niečo tam zabezpečiť, niečo vybaviť, niečo. Takto, takže vlastne každý cyklus, ktorý máte otvorený s niekým, prídem na návštevu, áno, proste otvorený cyklus. Prídem ti pomôcť, proste prečítam si knihu, začnem hrať na gitare, proste budem sa učiť po anglicky. To sú všetko otvorené cykly, ktoré nám, keď tých cyklov je veľa, samozrejme treba zarábať nejaké peniaze, treba proste sa starať o deti, starať sa o dom, o seba, proste o svoj mysel, telo a podobne. Všetko sú to pootvárané cykly, ktoré treba pozatvárať. Tento rok už sa na gitare učiť hrať nezačnem. Gitara je teraz pre mňa priorita. Potrebujem ustať veci v práci, potrebujem sa dať dokopy zdravotne, potrebujem toto a toto. Teraz sa na kurz gitary, alebo nejakú, proste gitaru na teraz ruším, odkladám, proste nie. Gitara teraz nie. Malovanie, miláčik, vieš čo, to si teraz môžem vymysleť nejakú, akože odpoveď sa to uzavrie, proste ja teraz malovať nevládzem. Nemám na to chuť. Prosím, porozprávame sa o tom v lete, to by bolo tiež také nejaké, môže to byť aj takýmto spôsobom, alebo proste prosím ťa, vybav to, zavolaj nejakého maliara, alebo proste akože, alebo tento rok malovať nebudeme. Ona, dobre, dobre, však som sa len pýtala proste, akože to úplne, a máte z toho, to, že to potom niekedy
bude potrebné vymalovať. Nie je to úplne dokonalý príklad proste, ale hľadajte ich v sebe, nachádzajte ich, ako pouzatvárať otvorené cykly, nedokončené, nedoriešené veci, vzťahy, práce, činnosti, aktivity, ako to uzatvoriť a nemusieť na to myslieť ešte znovu ďalej, že kedy to dokončím, kedy to upracem, kedy to doladím a podobne. Takže jedna z tých vecí je upokojovať mysel, pouzatvárať cykly, ktoré sú pootvárané, aby nás nestresovali, zhodnotiť v živote, čo je pre mňa priorita, čo je vážne, čo je dôležité a čo nie, čo teraz počká, čo teraz odložím, čomu sa teraz venovať nebudem a proste venovať sa tomu, na čo máme, čo zvládame. Samozrejme, nezahlcovať sa nejakým ďalším mentálnym bordelom, ďalšími správami, ďalším napätím. Ak vám sociálna sieť nejaká spôsobuje napätie, tak ju obmedzte. Zrušte tých priateľov, ktorí vám spôsobujú tlaky, proste ako takto. Jedna výzva je vedieť to spracovať, aby vám tie tlaky toto nespôsobovalo. To je krásna vec. Ak to viete, poďte do toho. Tiež mám podobnú cestu, tak toto robiť, ale ak nie, tak proste na teraz odpojte toho priateľa, nepriateľa vlastne, ktorý vám vytvára pre vás ťažko zvládateľný tlak, ktorý vám emočne robí čosi vo vibrácii a podobne. No a zároveň popracovať trošku s telom denne, 20-30 minút nejakého fyzického cvičenia, ktoré ale vám zvyšuje ohybnosť, proste akože vláčnosť, život v tele, proste energie, po ktorom sa cítite dobre. Nie cvičenie, ktoré vás zaťaží, že budete potom pol dňa ležať spať, proste akože takýto hotový a budete príliš unavení. Takže jemne, postupne rozvíjať svoju fyzickú kondičku, svoju silu, svoju ohybnosť, tak aby vás toho všetko nebolelo, aby to bolo primerané, aby ste z toho mali radosť. Tešili sa z toho. Ďalšou vecou je, môže byť otužovanie. Otužovanie nie je pre každého. V zmysle toho, že vleziem do vody a budem tam 10 minút, budem tam pol hodinu. Otužujem sa od roku 2011. V jednom roku, 12-13, som bol 400 dní každý jeden deň v ľadovej vode. Takže dá sa povedať, že sa otužujem nejakých 10 rokov. V živote som nebol v ľadovej vode dlhšie ako 2 minúty. Ako niekedy väčšinou len vleziem do ľadovej vody a ponorím sa celý aj z hlavou a hneď vyleziem. Samozrejme, keď nemôžem ísť do vody, sprchujem sa vždy teplou vodou a potom studenou. Dá sa začať postupne, najskôr iba členky, potom po kolená, potom po pás, potom aj ruky, potom celé teličko. Studená voda je voda živá a je to veľmi rýchly refresh, obnova životnej sily. Kedykoľvek sa cítite ťažko zle, pocvičte si trošku, rozhybte energie, niečo, možno nejaká entita na vás stojí, na vás nejako vplýva, nejaká myšlienka, nejaký mentál, nejaké čosi, proste sa pocvičte si, rozhybte to, utečte tomu a osprchujte sa. Osprchujte sa teplou vodou a potom ľadovou. 10 sekúnd, celé telo, úplne. Wow, proste ako v knihe sa tomu venujem z viacerých hľadisk. Skúste pracovať so stravou. Teraz nehovorím, čo máte jesť a čo nemáte jesť. To, ako sa človek cíti, to, ako človek žije, je výsledok jeho komplexne celého bytia. Jeho predkov, jeho detstva, jeho minulých životov, jeho terajšieho tlaku, ktorý na nás, na neho vplýva, vzťahov, ktoré má s rodičmi, s deťmi, so susedmi, s okolím, proste sám so sebou a podobne. A keď nie je tento vzťah, nie je tento stav váš vnútorný v poriadku, je potrebné hľadať tú podstatu do určitej miery. A keď sa vám nechce ju hľadať, alebo vám to sa nedarí ju nájsť, treba začať niečo zmeniť. Zmeniť postoj. Zaviesť do života nové cvičenie, novú aktivitu, nové dýchanie, nový spôsob otužovania, nové jedlo. Takže niečo z toho jedla odľahčíme. Alkohol, príliš chemizovaná strava, príliš veľa mesa, príliš veľa živočíšnych bielkovín, potravín a podobne. Nejdem teraz riešiť vegetariánstvo a tieto veci. Spomeniem iba jeden film Game Changers. Tento film Meniči hry. Je už aj s titulkami a sú tam rozoberané lekársky na týme amerických futbalistov krvné sérum, keď tí futbalisti jedia meso a všetko toto takéto, akože proste, tak sa odstredia krvné doštičky, tieto červené krvinky, biele krvinky a podobne a ten zvyšok toho, tu sú tak oni usadené a zvyšok toho séra je veľmi kalné. Keď 2 týždne títo futbalisti jedia vegánsku stravu bez živočíšnych bielkovín, znovu im odoberú krv, znovu ju odstredia, dole sa usadia proste tie krvné doštičky a všetky tie častice, proste, ktoré sú krvi a to zvyšné krvné sérum je úplne číre. Toto je odpoveď na to, prečo sme zahlienení, prečo niekto nemá čuch, prečo má slabú chuť, prečo ho bolí hlava, prečo sa cíti nejak ťažko, prečo mu nefunguje kvalitne telo a trpí nejakým ekzémom, nejakou alergiou,
nejakým vysokým tlakom, nejakým čímkoľvek, kvalita krvi a kvalita krvného riečištia, čiže ciev, tepien a podobne srdca, samozrejme, akože proste, je kľúčovou kvalitou, fyzickou kvalitou nášho tela. Pokiaľ máte v pohode krv a máte v pohode cievy, budete zdraví, že až. Ak je ten organizmus prekyslený, ak je zanesený, ak je to vnútorné prostredie nefunkčné, tak to už je len otázka, kde sa to prejaví. Či na kĺboch, na chrbtici, na nervoch, na centrálnej nervovej sústave, alebo na videní očami, alebo na čomkoľvek. A my potom, keď sme unavení, lebo nám to nefunguje dobre v tele, tak používame kávu, používame alkohol. A toto sú všetko látky, ktoré niekto povie, že príroda nám to dala, Boh nám to dal, aby sme ju používali, áno, ale nie každodenne, nie v takej intenzite, ale terapeuticky. Na stred, keď je niekde tu a my sa nejakou silnou látkou vyšvihneme do nejakej sféry, proste vysoké, to je hupačkový efekt. Chvíľu sme síce nejaký povznesený, nejaká akože paráda, ale potom preletíme naspäť okolo tej svojej harmonie a skončíme kdesi na opačnej strane toho celého spektra. To je stav po alkohole, po opici, to je, keď káva prestane účinkovať, to je proste, keď všetky takéto intenzívne látky, osobne nepijem kávu, v živote som vypil možno 10 káv, aj to raz tak, keď som mal veľmi nízky tlak ako dieťa a doktorka mi predpísala, že by som mal užívať nejakú kávu a podobne. Alkohol nepijem už roky, proste takto, akože úplne. Nemám žiadne nejaké exaktné pozbudzovadla, cigarety, proste takisto to človeka totálne dáva dole a zanáša jeho energetizmus a podobne. To, že Indiáni fajčia fajku, dýmku míru, to, že niekde v Himalajách nejaký svetec tam niečo fajčí a podobne, to je jeho vec. Tiež nemá každý Himalajčan a každý šaman a každý len ideálnu vibráciu pre všetkých ľudí na Zemi. Je to jeho vibrácia, možno rezonuje s nejakou skupinou ľudí, ktorí sú v podobnej vibrácii, ale nemusí to byť príklad pre nás všetky. Takže ak vás život tlačí nejakým vnútorným stavom, nejakým smútkom, proste alebo niečím takýmto, tak vám vytvára určitý tlak, aby ste hľadali čosi iné. Samozrejme, predmet práce, ktorú robíte, ak je darma človeka, jeho predurčenie, jeho smerovanie, ktoré má ísť tadeto, a vy idete tadeto, čo myslíte, ako sa v živote máte? To, ako vyzeráme, to, čo vieme vnútorne, to, na čo máme vlohy. Niekto je vysoký, niekto je silný, niekto je veľmi šikovný, niekomu to obrovsky myslí, niekto je veľmi tvorivý a zručný, niekto je taký, hen taký, nejaký. Každý sme dostali tieto vlohy na to, aby sme naplnili svoju cestu, svoje životné predurčenie, svoju darmu. Tá je definovaná proste pre každého človeka nejakým smerom. A vy, keď ten smer nenaplňate, neviete ho, netušíte ho a robíte niečo úplne iné, čo myslíte, ako sa vám darí? Čo myslíte, ako sa máte? Do tohto smeru nás tiahol život, nás tiahol Matrix. Nemusí každý človek robiť iba, neviem, maséra, liečiteľa, proste bylinkárku, alebo liečiteľ, alebo niečo takéto. Ako. A niekoho predurčenie je byť úspešný biznismen. Rozdiel je, v akej kvalite vnútornej to robíme. S akými očakávaniami, alebo s akým vnútorným stavom, proste, s akým napätím, s akým, čo som ja tuto, čo som dosiahol, čo ja robím, ja tuto zamestnávam toľko ľudí, ja tuto, všetko tuto, ja. Takto. Alebo to človek robí v nejakom stave vnútornej pokory, vnútornej pohody, radosti, povedal by som služby, ktorou naplňa svoje poslanie. Čiže nemusí ísť o fyzickú činnosť samotnú, tu môžete vykonávať ďalej, ktorú robíte. Ide o ten vnútorný postoj voči vám samým. Mám toho veľa, nestíham, mám toho veľa. Alebo mám toho tiež veľa, ale teším sa z toho. Môžem slúžiť. Môžem byť nápomocný. Môžem byť prospešný. Presne to istou činnosťou, ktorú som robil doteraz. Ale už to nerobím s tým, že všetko ma tlačí, nevládzem, nestíham, bolí ma to. Tieto myšlienky na človeka vytvárajú tlak, ktorý ho potom ničia, ktoré mu potom môžu spôsobovať aj depresiu. A veľmi krásna teraz myšlienka z tej šamanskej knihy. Plavil sa ten autor po rieke Amazonke spolu na takom veľkom kánoe s ďalšími ľuďmi, ktorí tam žili v tých šamanských kultúrach. A prvý človek, ktorý tam otlačil taký veľký peň, ktorý tam v ceste vlastne v rámci toho celého akoby nabúral do toho kánoe. A z toho pňa vyleteli divé včely a doštípali ho. A prvá myšlienka tohto autora bola, že proste fú, dobre, že sa to nestalo mne. A druhá, všetci sa začali smiať. A v tom on proste pozerá, že prečo sa smiete, však vyjadrí mu nejakú lútosť, nejakú takú energiu.
Minule mi tu na Slovchyme so synom sme nosili také betonové bloky a padlo mi taký betonový blok, ktorý položil syn niekde na fúrik, tak z toho fúrika mi padol na nohu. A hneď začal, tatínko, prepáč, ježišmarja, toto, aj úplne, prosím ťa, nechaj to tak. Proste tá lútosť, ktorú my vyjadrujeme často voči niekomu, tá ešte zvýši jeho pozornosť na to utrpenie a zvýši tú určitú bolesť, ktorú z toho má. Títo ľudia na tom kánoe, tí človekovia mu začali vysvetľovať, že ty tvojou lútosťou si výrazne posilnil energetizmus jeho utrpenia, ktoré už v tej chvíli vplyvom tých včiel, bolo ich veľa, zažil dosť. A tá trauma, ktorá sa tým spôsobila, môže spôsobiť, že keď my posilníme tou lútosťou ten jeho energetizmus toho utrpenia, tak ten človek na to môže aj zomrieť. Preto sme ho poliečili našim smiechom, uvoľnili sme tú situáciu celú proste do nejakej pohody. Smiech, radosť, proste nejaké nadšenie sú úplne iné vibrácie ako nejaká trauma. Čo sa ti stalo? Ježišmaria, to asi veľmi bolí. Čo? Úplne, že fú, dokeľu, to je nebezpečné. To dokeľu, čo s tým urobíme teraz? Proste preto sa od detstva často smejem na rôznych ťažkých situáciách. Smejem sa možno, keď niekto rozpráva niečo ťažké, tak sa mu smejem do očí, on si myslí, že sa mu vysmievam. A možno sa to deje vám a to poznáte. Mama moja, keď som jej zdieľal teraz toto poznanie z tej knihy, tak mi hovorí, že moja stará mama, babička, raz mala operovaný nos, lebo mala veľmi ťažkú haváriu ako v určitom veku. A preskakovali nejaký potok a babička padla vlastne, akože tým nosom fyzicky padla do toho blata, proste rana jak ďas. Všetci sa začali smiať, že sa z toho počúrali. Pritom mohli by ľutovať, že ten ťažko silno operovaný nos vlastne ako teraz dostal takú šupu proste ako priamo do nosa a tá babička jak vyťahla tú hlavu z toho blata, akože ja videla, jak sa tam všetci smejú, že sa idú z toho počúrať, tak sa s nimi začala smiať tiež. Takže by som povedal, že smejme sa, nachádzajme radosť všade, kde sa dá proste, ako takto úplne, že nájdime si určitú fyzickú prax, nájdime si určitú dýchaciu prax, to dýchanie, možno som už niekdy predstaval, učíme sa ho na kurzoch Kriya Yogi. Ja ho tu dnes predvediem v takej jednoduchej forme, hneď teraz ideme na to. Je to dýchanie, ktoré používa v podobnej forme aj Wim Hof. Je to dýchanie, ktoré používa holotropné dýchanie. Je to dýchanie, ktoré sa používa v hormonálnej joge. Používa sa v Kriya Yoge a používa sa vo veľa, veľa aspektoch. Takže všade sú nejaké iné. Poznám asi 8 základných fóriem, už 9 vlastne, akože tohto dýchania. Toto bude taká základná úroveň. Ide o to, že posadíte sa, najlepšie sedieť, mohla by sa človeku zatočiť hlava. Intenzívne sa človek predýcha. V tomto type dýchania si kladíme dôraz na to, aby teda bol čerstvý vzduch okolo nás, otvorené okno, alebo teda boli sme v prírode a podobne, aby sme využili plné dýchanie našich plúc. Takže sa rýchlo, intenzívne, zároveň aj nosom, zároveň aj ústami, nadýchli do brucha, do hrude, do podkľúčno-kostovej oblasti, asi takto. Na to, aby ste sa vedeli nadýchnuť naraz aj nosom, aj ústami, potrebujete tie ústa trochu priškrtiť, robím tak jazykom, tam tak jazyk na hodné podnebie a vlastne nadýchujem sa úplne do plného nádychu, ktorý viem a intenzívne, rýchle vydýchnutie. Ústami. V takomto predýchaní všetko vydýchneme, zadržíme dých. To má obrovský význam pre náš energetizmus, ten zadržaný dých po výdychu. Potom sa nadýchneme do plného nádychu. Koľko sa vám len nadýchnuť dá a zatiahneme svaly pánového dna, zvierače. Jemne napneme brucho, jemne napneme hrud, jemne napneme krk. Na 5 až 10 sekúnd pocítime taký jemný tlak v hlave. Uvoľníme to napätie, ale necháme zadržaný dých. A užívame si to. Nie v nejakom napätí, čiže musíme ešte vydržať. Skúste ten dých zadržať až tak dlho, až to začne byť nekomfortné. V žiadnom prípade si prosím nemerajte čas, či som dneska vydržal pol minúty, tri štvrte minútu alebo dve.
kašlíme na nejaké hodnotenia, na nejaké výkony, na nejaké, či sa mi to zlepšuje, zhoršuje. Ide o to, aby ste zadržali čas na čo najdlhšiu dobu, koľko sa vám len dá. A potom vydýchli, všetko vydýchli z tela. A ešte zadržali dých. Keď aj len na 3 sekundy zadržíte ten dých po tom výdychu, to je tá najdôležitejšia fáza tohto celého dýchania, čiže predýchať sa intenzívne 10, 15, 20 krát, plný nádych, plný výdych, môžete trošku zrýchlovať tú intenzitu, ale ide o plný nádych, plný výdych, následne vydýchnete, zadržíte dých, koľko sa vám dá, potom sa nadýchnete, postiahujete svaly vlastne celého tela, je to taká celá banda, celá zádrž, vlastne celotelová na 5 až 10 sekúnd, uvoľníte to napätie, to svalstvo, so zadržaným dýchom stále, užívate si to a na konci vydýchnete a ešte zadržíte dých. To je jedno kolo. Úplne stačí na to, aby sa vám začal meniť energetizmus. Zostanú vám teplé ruky po čase, zostanú vám teplé nohy. Je to zároveň očistný dých, je to energizujúci dých, je tam veľa, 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 veľa aspektov, ktoré sa pri tomto dejú. Takéto jedno kolo zo začiatku úplne stačí. A uvidíte, ako sa začne meniť vaša pohoda, nepohoda. Kedykoľvek ste v nejakej depresii, zacvičte si fyzicky, podýchajte si, skočte do sprchy, očistite sa. A teda tie ďalšie veci sú, odľahčujte stravu. S menším prejedaním sa, s menším nočným jedaním, s menším požívaním živočíšnych bielkovín. Samozrejme, ak ich, dajte si vajíčka, dajte si mlieko, dajte si čokoľvek, ale nie na raňajky vajíčka s mliekom a šunkou, mesom, všetkým možným, na desiatu to isté, na obed to isté, na olovran to isté, na večeru to isté, ešte v noci to isté, proste ako také. Skúste zaviesť do života určite akoby pôsty. Ten pôst, úplne najbezpečnejší, najjednoduchší pôst je, že buď sa na obed najete, ešte raňajky, desiata, obed, dobre, na obed sa najete, do večera vydržíte, večer, keď budete unavení, choďte skôr spať, o 8, o 9, bez telky, bez všeličoho, ráno sa zobudíte, budete plní sily, dajte si nejaký čaj, nejakú lyžičku medu, alebo čo to je, proste ako tekutina, dajte si nejakú ovocnú šťavu a do obeda skúste vydržať bez tuhej stravy, bez fyzického jedenia. Potom sa najedzte na obed a pokračujte ďalej. Keď vám to zachutí a keď uvidíte po pár krát, raz za týždeň, že je to fajn, tak skúste si urobiť deň iba s jablkami. Môže byť pečené jablka so škoricou. Môže byť deň s varenou ryžou. Iba ryža. Môžete si ju nejako ochutiť nejakým korením, kári alebo nejakým solou a tak, ako toto, že dobre. Ale celý deň budete jesť iba ryžu, nič iné, len ryžu. Žiaden kompót, žiadne meso, žiaden šalát, nič, len ryžu. Koľko zvládnete, toľko ryže zjete. Môže to byť pečené zemiaky, môže to byť hrozno. V lete môže to byť melón, môže to byť proste úplne čo. Alebo to budú iba šťavy. Iba jablková šťava. Iba dajte do nej trochu zázvoru alebo trochu niečo, trochu škorice, aby to bolo také zohrievacie vlastne, akože aby vás to doplňte to teplými čajmi proste. Ako, takže celý deň, raz za týždeň vydržíte iba na tekutinách. Obrovský očistná, obrovský odľahčovacia. Mnoho stavov našich psychických súvisí s mikrobiálnym stavom hrubého čreva alebo všeobecne trávenia. A vy keď toto začnete prečisťovať vlastne ako takýmito, zapojte viacej vlákniny, možno psílium, možno zelený jačmeň, možno spirulina, chlorela, alebo také zelené potraviny, raz za deň nejakú takú slušnú dávku vlastne ako toho, takto pre to telo. Keď začnete zlepšovať stavy v trávení, v čreve, keď ho začnete odľahčovať, doprajete mu trošku takéhoto, ako by som to nazval, odľahčenia, očistenia, zjemnenia, takisto sirup Níra, N-E-E-R-A, tiež ho predávame na Avatar Shope, avatarshop.sk, a podobne proste, ako je to neskutočný sirup, ktorý človek pije, ten sirup, citronovú šťavu a kajenské korene. Za nás teraz zime miesto kajenského korenia dávam buď, že uvarím zázvorový čaj a ten vlastne nalejem do toho miesto vody, alebo sušený zázvor, doslova, že prisypem, aby to zohrievalo. Kajenské korenie ochladzuje. Teraz máme zimu, sneh, zimné obdobie, takže v lete je to vynikajúce. V zime kajenské korenie nahrádzam zázvorom, aby to jemne štípalo, aby to tvorilo také tie očistné metabolické procesy v tom trávení, ktoré to má, ale v našich podmienkach je výborné, ak to takto sa zohrieva. Takže určite som na veľa vecí zabudol, ktoré som chcel povedať, ale úplne ma to už teraz tak akože kvári k tomu. A zoberiem gitaru a zahrávam jednu pieseň. Vlastne je to svojím spôsobom mantra, ktorú som zložil na poslednej púti, ktorú sme robili s Martinom Támom. Budeme robiť aj v budúcom roku ďalšie dva.
už pomaly sú termíny, nájdete to na martintam.sk alebo avataryogacentrum.sk. Termíny týchto dvoch púti, ktoré chystáme zo Sitna, tam za tým kopcom, a vidím teraz vrch toho Sitna, zo Sitna na Tatranský Kryváň, k prameniu slovenskej rieky Gangy, slovenského Váhu, ako tak om burbu vah, svaha, vaha, a tak mnoho tých vecí, ktoré tu takto rozoberám, prečo sa dejú, čo s nimi, aby človek dostal komplexný pohľad na život, aby neužíval iba chemické látky, že si dá nejaké, niečo proti bolesti, niečo proti tamtomu, niečo na posilnenie imunity. Imunita je súbor celého našeho bytia. Vibračného, energetického, karmického, rodového, nášho vlastného, proste našich postojov, nášho bytia a podobne. Potrebujeme nachádzať viac a viac a viac radosti v živote, viac a viac pokoja, šťastia, súladu, harmonie. Veľmi dôležitá vec, ktorú chcem otvoriť ešte, sú vzťahy. Ako náhle máte nefunkčné vzťahy smerom k rodičom, smerom k deťom, smerom k hocikomu, ako ťažko nachádzať vnútornú pohodu v živote, popracujte na tých vzťahoch. Výrazne je to rozobraté aj v knihe tiež, metóda prijatia, odpustenia, hoponopo ako také. Len to vysvetlím. Predstavte si imaginárny zástup bytostí, s ktorými ste kedykoľvek v živote došli do nejakého vzťahu a čo nie je úplne v súlade. A ten zástup môže byť nekonečne dlhý, lebo to sú bytosti, o ktorých ani netušíte. Bytosti, ktoré ste v športovom zápolení porazili, v pracovnom, v školskom, v susedskom, akomkoľvek, proste to sú veci, ktoré o nich ani nevieme, že nám niektorý človek závidí, niektorý na nás nahnevaný, niektorého sme nejak proste v živote odblokovali, že sme získali sme nejakú pracovnú pozíciu, ktorú chcel niekto iný, ale my sme ju získali a on teraz na nás, čo si proste akože vtedy niečo vyslal, bodaj by tam neviem čo, proste akože, a to ešte o takých mnohých ďalších takýchto veciach. Predstavte si taký zástup týchto bytostí a skúsme v rámci hoponopo. Prijímam to, odpúšťam, sebe odpúšťam aj tým druhým, milujem vás, milujem vás všetkých, milujem seba a ďakujem. A skúste si toto 15 minút denne, večer pred spaním robiť, posadite sa, dajte si nejaké mantry, nejakú duchovnú prax, predstavite si zástup týchto bytostí a budete toto rozprávať. Prijímam, odpúšťam, milujem a ďakujem. Už som to asi rozoberal v minulom videu a tak, ale patrí to do tejto témy depresie. Vlastne je to vyčistenie, spracovanie týchto vecí. To, ako ten človek bude ďalej nahliadať na vás, to je na jeho strane. Vy to musíte mať sebe spracované tak, ako do takej miery, aby keď ho stretnete, aby ste boli v stave ho objať, aby ste boli v stave sa usmiať na neho, aby to, že sedí vedľa vás alebo oproti vám za jedným stolom v nejakej spoločnosti, vám nespôsobovalo nejaké napätie, nejakú vibráciu, že prečo tu je tento a čo tu robí a proste akože to neviem čo a podobne. Aby to bolo v pohode. Takže tú pieseň, čo som vám teraz slúbil, to je to vlastne mantra, ktorá vznikla na tej ostatnej púti vo Vlčích horách, keď sme tak boli v jednom altánku, pršalo a tak toto bolo ráno. Dá sa opakovať veľmi jednoduchá, znie asi takto. Žijme život, kráčajme ďalej, nech slnko svietí na cestu nám. Tak žijme život, kráčajme ďalej, nech slnko svietí na cestu nám. Žijme život, kráčajme ďalej, nech slnko svietí na cestu nám. Žijme život, kráčajme ďalej, nech slnko svieti na cestu nám. Žijme život, kráčajme ďalej, nech slnko svieti na cestu nám. Žijme život, kráčajme ďalej, nech slnko svieti na cestu nám. A chcete, pozrite si aj staršie videá, Soham Shanti, Soham Prem, Ja som láska, ja som mier, O Matka Sláva, ožívaj v nás. A chcete vedieť akordný, je to Ami, C a G. Žijme život, kráčajme ďalej, G, nech slnko svieti, Ami, na cestu nám. Ami, žijme život, C, kráčajme ďalej, G, nech slnko svieti, Ami, na cestu nám. Žijme život, kráčajme ďalej,
nech slnko svieti na cestu nám. Tak žijme život, kráčajme ďalej, nech slnko svieti na cestu nám. No, takže v živote tým odľahčovaním, viete, nemám recept na to, že mám depresiu, mám v tejto chvíli depresiu, čo mám urobiť? Rozbehnite sa niekam, fyzicky utečte tomu, podýchajte si proste poriadne, predýchajte sa, osprchujte sa, to je taký návod, taký jednoduchý, taký rýchly. Hneď si dajte hladovku. Hneď je 6, čo viem, 4 hodiny po obede, 6, prepadlo vás niečo takéto, hneď niečo zmente v tom živote. Tým, že sa osprchujete, zmetiete zo seba proste akože vibráciu. Nájdite si svoju pre vás vhodnú duchovnú prax. Ako náhle cez deň, raz denne, dvakrát denne v sebe rozsvietite obrovské svetlo, vytvoríte vysokú vibráciu okolo seba, o tom menej na vás budú dosahovať určité energetické parazity, určité entity, určitý tlak okolia. Ak presiahnete určitú životnú vibráciu, vymeníte sa, oslobodíte sa z vibrácie kolektívneho vedomia, ktoré je teraz v napätí, ktoré je teraz v strachu, ktoré je teraz v ťažkých energiách, ktoré vplýva na každého z nás. Potrebujeme navýšiť svoj vnútorný energetizmus, potrebujeme povýšiť svoju vibráciu do takej roviny, aby sme sa oslobodili z toho vplyvu, z toho ťažkého, z toho možno bahna, blata, v ktorom teraz možno vibruje väčšina. Takže ak máte tú silu, hľadajte, nachádzajte, už vlastne na tomto YouTube-ovom kanáli je tá trojuholníková, padla knihočka, táto trojuholníková asi sa prihlásila, že haló, ja som tu, táto trojuholníková meditácia, je tu jeden krásny dých, taký, tento sa volá Bastrika pranájama, čo sme dneska dýchali. Je tu aj taký dých Dauti pranájama, vlastne na odbúranie napätia, vlastne akože z tela. Hop, položím tú gitarku, teraz sa nevyruší to chvíľočku. Túto knihu teraz číta manželka, tak to druhýkrát úplne krásne. A začnite hľadať a nachádzať v sebe to, kto som, to, prečo sme tu, a začnite to hlavne aj realizovať. Viete, ak človek cíti, že nemá robiť prácu, ktorú robí, lebo ju robí pre peniaze, lebo ju robí preto, že je mu to jeho lenivosť vnútorná, a čo by som už teraz menil takto v živote a podobne, vonkajšie vibrácie stále narastajú. A my, keď nebudeme v súlade s týmito vibráciami, tak budeme veľmi trpieť. Psychicky, energeticky, zdravotne, vzťahovo. To je potom už len otázka, kde sa to prejaví proste, ako či vo financiách, či vo vnútornej pohode, alebo tam, alebo hentam proste, ako takto úplne. Je potrebné nachádzať harmóniu. A nachádzanie harmónie je celoživotný proces. Všetko okolo nás sa mení. Menia sa ročné obdobia, mení sa náš vek, mení sa naša sila, mení sa okolité prostredie, mení sa kolektívne vedomie. Všetko, mení sa vesmírna vibrácia. Všetko neustále sa mení. Ale my stále robíme to, čo sme robili celý život. Chodíme do roboty, pozeráme televízor, žerieme proste nejaké chemizované látky a podobne. Takže nehýbeme sa. A v tom chceme byť v pohode. Tak potom žerieme nejaké tabletky a očakávame, že to bude fajn. Tak toto, priateľe, nefunguje. A prečo spomínam občas v týchto videách, a možno aj často, alebo aj za každým, nejaké produkty, nejakú tibetskú misku, ktorú máme na Avatarshope, nejaký sirup Nýra, nejakú knihu, nejaké podobne. Priatelia, to je preto, že žijeme v hmote. A nedávno som chcel vlastne tí youtuberi vlastne ako takto, alebo teda ľudia, ktorí fungujú na YouTube a podobne, ono z každých 1000 zhliadnutí sú nejaké centy, nejaké proste akože nejaká odmena ako taká. Tak som, len tak ma napadlo, tak teda dobre, požiadam aj ja ten YouTube o takéto nejaké finančné prispievanie alebo čosi, tak YouTube prehodnotil môj YouTube-ový kanál a odpísal mi, že obsah videí, ktoré zdieľam, je škodlivý. Že tento obsah je škodlivý. A teda, že až keď vymažem niektoré videá z tých, ktoré vlastne akože používam, teda som tam nejako uviedol, tak potom môžem požiadať znovu o prehodnotenie tejto žiadosti vlastne akože, a potom teda bude možno k tomu prístup inak. Tak priateľe, žiadne videá zmazávať nebudem,
pripravujem ešte nejaké ďalšie iné formy, ako to práve celé chcem rozšíriť a podporiť a tomuto celému sa takto povenovať. Takže momentálne, áno, tvoríme tu, budujeme tu toto slovým centrum. A včera som platil nejakých 870 eur za materiál stavebný nejak, tak ktorý sem teraz bude treba nejak doviezť, je tu sneh, takže priamo sa sem prísť nejako, ako takto nedá. Takisto aj žijeme a podobne, takže žijeme z toho nášho obchodíku avatarshop.sk. Žijeme aj z predaje tejto knihy, Cesta k prameňu. Tiež ju tam nájdete. A teda, ak sa niekomu toto nepáči, alebo ak to má, že tu robím nejakú reklamu, ako takto sebe, áno, robím reklamu zdravému životu a v tejto knihe je toho popísaného naozaj veľa toho, ako sa dá začať, v čom to celé tkvie, prečo je to tak, ako to je. To celá moja životná cesta, je to všetko poznanie. Už pripravujeme s manželkou druhú knihu, pokračovanie tohoto celého. Na to tiež človek potrebuje určitý čas. Potrebuje určitú vibráciu, takú tvorivú vlastne, akože aby sa tomuto mohol venovať. Tu na Slouhyme pripravujeme ďalšie pobyty, aj čisto len pre ženy, alebo čisto pre páry, alebo úplne pre, napríklad pre ženy matky, ktoré chcú spolu niečo zdieľať, niečo tvoriť, niečo takto. Máme tu tú potnú chyžu, máme tu to jazierko také otužovacie, proste ako úplne, že veľa takýchto krásnych, zaujímavých, zmysluplných činností. Takže ďakujem vám obrovsky za pochopenie toho, že tu proste občas uvediem nejaký takýto, nejakú takúto vec. S Martinom Tamom pripravujeme tie dve púte. Budeme tu robiť aj ďalšie také duchovno-pracovné pobyty hneď od jary, ako sneh odíde. Dá sa tu pracovať na tom altánku, dá sa tu stavať niečo, dotvoriť studňu, proste a mnohé také perma záhony a podobne, proste také úplne ozdravné, také pobyty, kde človek trošku si popracuje, podýcha, pocvičí, pomedituje, príde na také nejaké iné myšlienky, inú vibráciu, trošku to navedie, nasmeruje, umožní mu to vykročiť, proste plus tomu nejaké také obrady, proste ohňové, chodenie po pahrebe a podobne. Takže toto sú všetko veci, ktoré dokážu pomôcť navyšovaniu vnútornej vibrácie, ktoré nám pomôžu pohnúť sa z miesta. A ak toto video pre vás bolo ničím a dopočúvali ste ho až sem, a ak už toto všetko robíte a napriek tomu máte nejakú depresiu, tak je pre vás toto všetko málo. Potrebujete k tomu niečo pridať. Potrebujete zvýšiť mieru duševnej práce, kedy sa venujete svojej duše. Že nie dvakrát denne 15 minút, dvakrát denne pol hodina, možno dvakrát denne 2 hodiny. Teraz si vymýšľam, teraz to hovorím. Proste potrebujete zmeniť pomer toho celého, kedy pracujete pre hmotu a kedy pracujete pre svoju dušu, pre svoju myseľ. Možno si za deň chvíľu zaspievať, zahrať, možno si za deň trošku pobehať, podýchať, pocvičiť, možno si za deň trošku zrelaxovať, pomeditovať, pomantrovať, pocvičiť. Aj nejaké mantry som tu spomínal, takto tu v tejto knihe sú tiež nejaké krásne, silné, úplne zaujímavé. Takže to už je potom na každom. Čo z tohoto, čo vám nejako rezonuje, čo vo vás, čo vás ťahá, poď, rob to týmto smerom. Smerom prírodnej medicíny, smerom šamanizmu, smerom buddhizmu, smerom jógy, smerom vašim vlastným, smerom slovanstva, alebo smerom neviem akým. Proste to už je na každom, aby hľadal a nachádzal tú mieru toho, čo so sebou, čo s týmto celým, kam vykročiť a čo tým spôsobiť. Držím vám v tom veľmi palce, priatelia. Jej, a posledná informácia, ak to video sledujete ešte tento predvianočný týždeň, tak teraz v nedeľu 19. decembra, 19. Áno, od 9. do asi do 2. do 14. budeme v našom avatar shope v Dome kultúry v Seredi na Školskej 1 vetrať. Ak máte záujem si prísť pozrieť nejakú tibetskú misku, nejaké vidimovadlo, nejakú pomôcku, jogovú, proste nejaké etno oblečenie, zdravé, také prírodné, proste takto ako úplne. Máme tam toho relatívne dosť. Môžete si tým robiť krásne Vianoce, krásny zmysluplný vianočný dáček pre niekoho. Máme tam nejaké sviečky čakrové, očistné, meditačné, a ešte nejaké iné, ktoré vyrábame. Sú tam nejaké sošky, proste akože mnoho zaujímavých vecí, knihy, samozrejme aj tieto, môžeme vám podpísať, aj Atlantské tajomstvá, veľmi krásne knihy, takto ako pár ešte možno zvonkohier a takýchto vecí, takže ako pozývam vás na toto vetranie. Ak to stíhate túto nedeľu 19. decembra od 9. do 14.
v Avatar Shope, v našom sklade Avatar Shopu, vlastne, lebo bežne teda to riešime len internetovo. Budeme tam, manželka, dcerka a ja, tak to budeme sa vám môcť venovať. Pomôcť výberom nejakej tibetskej misky, máme ich tam vyše 100 kusov v tejto chvíli, takže ako je z čoho si vybrať a za akúkoľvek podporu v tomto duchu obrovský, obrovský, obrovský ďakujem. Na stránke Avatar Yoga Centra nájdete aj, ak chcete podporiť nejakým darom a číslo účtu, obrovský. Za všetko toto ďakujem a teším sa na ďalšie videjka. Ďakujem.